Bam, čaute, koga, vítajte pri ďalšej epizóde Luciusa, takže tu máme nášho malého Emaža, ktorý má obrovské chrúby pod očami a vyzerá, že si ešte nafarbuje vlasy, lebo takáto prirodzená čierna je fakt neobvyklá. Dobre, tak si to kúpneme. Fakt neviem, čo to je doteraz. Ste nejaké písmenka, si sa učí abecedu a počítať, ale vždycky tam ukazuje, že na to mám kliknúť a potom to spraví taký zvuk, že BAM. Dobre, nevadí, zoberieme si so sebou autíčko a ideme pobehať po dome a zistiť, čo sa dá. Tým, že som dlhšie nedal epizódku, tak ako bonus vám dneska urobím dlhší diel. Neviem, či to budú dve vraždy, alebo že pomôžeme aj mame s úlohami, lebo ste mi v komentároch písali, že mám niekedy zájsť za mamou a spraviť pre ňu nejaké domáce práce, nech vyzerám jak dobrý syn. Nech mám potom lepšie bonusy. Mami! To nie je ťažká úloha. Dobre, nemáš pre mňa nejakú ťažšiu misiu? To je všetko? Som dobrý syn? Ak toto je všetko, tak som fakt poslušný hoch. Oh, spadlo mi autíčko. Neviem, kde sa dá pozrieť úlohy. Čím je ten môj DR? Vlastne Ečkom a musím si vybrať asi DR. No, takto. Tak. Hej, toto je môj DRik. A čo teraz? Clean my room. Behavior status 15%, ale ona mi nepovedala, čo robiť ďalej, takže sme poslušní jak svinia. Dobre, a teraz sme objaviť, že koho ideme zabiť ďalšieho. Autíčko niekde hodím za kvetinu, tam nebude nikomu prekážať. Tak, toto je maximál, sakra, ešte održím. Bip! Dobre, to je maximálne nápadné, som zaparkoval do rohu. Jau, ježiško, nerob mi zle. Dobre. Tak. A ideme hľadať, že koho máme zabiť ďalšieho. To je taká pozitívna správa dňa, čo? Ja je Lucius, to je taká evil hra toto, to až není možné. Sa tešíte z toho, že idete hľadať koho zabiť. Nevadí. Dobre, tak čekneme tento druhý dom. Tam pravdepodobne bude viac ľudí, lebo tuto býva často služobníctvo. Tak, pozrieme tuto vzadu a vidíme po schoro hore. Pup. Čo tam bol? To bol Playboy? Čo je toto vedľa toho? Asi pas na myši, hej. Prečo som si myslel, že to je Playboy. Starý mafia zvyk. Vždycky, keď niečo vidíte na zemi leskle, je to Playboy. Si píšte. Dobre. Ujo kreslo, mám vás zabiť dneska, alebo... Dobre, tak asi ne. Keby som ho očúral, tak to je jeho smrť. To on tak ľahko nevyperete. Mojho učiteľa možno. Hej! Oh, shit! Dobre, dobý. To fakt ne, čítať si s ním nebudem. Tohto? Kto vôbec ten Fabius je? Mne furt nedošlo, že kto je. Viem, že tiež je taký evil človek, akože tiež diabolský. Ale doteraz mi nedošlo, že o koho ide, čo robí v našej domácnosti. Nám prehazuje knihy, alebo to je nejaký Striko Fabius? Striko Fester? Ne, fakt netuším, kto to je. Nevadí, tak budeme prehľadávať miestnosti. Tuto už zomrela tá tučná služka, špekica. A ideme hľadať dál. Viem, že sme objavili tu... Oh, tu je niekde krížik. Au, to bolí. Kde je krížik? Tuto v strede? Áno! Báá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 á Ja sa malujem jak emák dobrovoľne. Neviem, čo mám proti mne, môj oco. Dobre, tak máme ho neotravovať. A vy ste mi aj písali do komentárov heslo na tento trezor, len som ho zabudol. A že ho nájdeme niekde vo vedľajšej miestnosti na stole, ale tak na čo? Teraz to ešte nepotrebujeme, či? Už si mám ukradnúť zbraň akože? To je sexy. Sa viem skrývať od svojej skrini, na pantofle. A ja tu iž nerobím, žena, čau. Či muž, to je jedno. Keď tam je fotka našej mamy, aspoň, že ju nepodvádza. Šikovný je to manžílek. Určite jej raz za týždeň dojsť kvetinky, nech je šťastná. OK, tak ideme hľadať, že čo robiť. Tu sme už boli, nie? Toto poschodie. Ne, neboli. Tu býval Ivor, náš starý škód, ktorý bol furt dožratý. Toho sme zabili ako prvého, myslím. Neviem, asi hej. Neviem, toto je nejaká nesexy miestnosť nejakého muzikanta. A toto je nejaká umelecká miestnosť s gaťkami. Máme nejakú ženu umelkyňu, pozor na to. A niekto mi klope na garáž. Dobre, už som späť, je to so mnou kamarát. To je Adam, je to šikovný človek, dáš si mentosku? Dobre, tak si daj mentosku a ja budem nahrávať. Tak asi dáme jednu vraždu, lebo zase na tom časovo na knap. Nevadí. Adam je šikovný mladý muž a dokáže si dať mentosku a vydržať, kým nahrávam, tak som spokojný. Všetci majú úplne depky v tomto dome a ja som tu jediný emáš... Kid, ktorý je šťastný a vraždí každého. Viete čo, myslím si, že v garáži bude treba niekoho zabiť, tak sa poďme pozrieť tam. A tam je to služobníctvo. Á! Ahojte, babi! Každý ma ohovára, vy ste také svine.
Time passes a lot faster with music. Vy ste divní. Všetci ma ohovárajú v tomto dome, už vedia, že som to ja. That slimy bastard. Hey, if it ain't the boy wonder. Ej, refritto. Dobre, tak už asi vieme, koho zabiť. Dalo mi to nejakú novú úlohu. Počkaj, kde je tá nová úloha? Nič nové. To je zlé. Yeah, I find the tool for the mechanic. A čo chceš, aký tool? Tu máš, tu ich máš veľa na stolíku, kámo. Si taký náročný. Nevadí, niečo máme pre ňo nájsť. A nie je to, čo som mal v inventári už raz? Tam tá karbobrúska či... Ne, to je toto podľa mňa. Sekundu. Je to kľúč krížový. No, tu máš. Žena, už som ti ho našiel dávno. Chceš toto? Dneska mi to ide. A čo chce ďalšie, chlapec? Nevadí, ale tak mám lepšie správanie. 75%. Som dobrý sinátor, aj keď ma všetci ohovárajú, že aký som diabolský a že som divný. Čo čistíš? Vyzerá ako foťačík, ale zrejme to je nejaká trúbka. No jasné, nejaká trúbka z auta. Dobre, tak sme si zlepšili správanie a teraz fakt treba zistiť, že koho zabiť, ale neviem. Tak sa pozrieme ešte do pivnice. Inak, Adam, pozor na to, toto je tajná miestnosť, na ktorú som došiel. Čum, vojdeš za túto záclonu? Voila! Hej, chvaša, tuto máš tajnú páčku. A tuto je diabolská miestnosť, akože kde sa robia rôzne mechiche, neviem jak to nazvať. Jak sa tomu hovorí? Obrad! Obrady nejaké diabolské, vieš, tu sa robia mechiche, tu sú všade lepky. Ale niečo jak mučiare, no. Vyzerá to tak, že tam do stredu niekoho pripneš. Tuto sú kľúčiky, ale nesedia mi tam. Takže nič s tým, možno náušnice tam budú sedieť. Tiež ne. Neviem, tak budem všade pobíjať zo šroubov, ako mám vraždiť, koho sa dá. Tie sviečky sa dajú zapaliť? Či čo mi to ukázalo? Počkaj, že neraz... Mám tam zapálky? Ak mám zapálky, tak to môžem zapaliť. To by som bol Mám! Ooo, zapal som sviečočky. No tak ale urobilo mi to taký zvuk. It cannot be used this way. What the fuck? Skúsim. OK, tieto... Tak dáva mi to, že to ide, ale nejak moc nevyzerá, že by horeli. Skúsim na všetky a možno spravím nejaký sexy obrat a pustím ma to ďalej. Tak. Nič to nespravil, tak skúsim zapaliť všetky, ale... Akože najprv to spraví ten zvuk, že akože si niečo dobre spravil a potom to nič nespraví. Je to fakt divné. Nevadí. Adam asi nepočujete, lebo toto je mikrofón, ktorý zaberá iba kúsok pri mne. Tak na to kašleme. Toto zrejme netreba robiť, tak to budem behať so super lepidlom. Sekundovým všade. Možno by ukvapne a niekto sa zabije na tom a budem mať ďalšiu úlohu splnenú. To bolo úplne super. Henaká zbierka vína, to by som bral. To, kto by nebral takú zbierku vína? Minimálne, keď už by niekto nepil víno, tak by to mal predať za... neviem aké prachy. Počkaj, nedal sa na to kliknúť? Že by mi to poradil, že koho zabiť? Ne, to sú iba pixely. Sa im to nechcelo urobiť HD. Slonivé prasce. Dobre, tak ja idem hľadať niekoho, koho zabiť a ja sa k vám vrátim, keď to zistím. Bam, čadine, go! Prepáčte, mal som teraz hodinovú, alebo možno ešte aj viac prestávku medzi tým natáčaním, lebo keď sa zakecáte s kamarátom a ešte prišli potom ďalší blázni, tak to viete, koľko trvá. Dobre, tak stále musím nájsť niekoho, koho by sme zabili. To je hrozné, vôbec netuším, že koho, alebo ako to zistiť. Tak naozaj prehľadám celý byt, pozrieme mapu, či mi náhodou ne... Au, ja som dement. Mapa mi ukazuje. Go, intelligence activated. Jasne, tak to nájdem. Podička, aspoň som dobre naladený, vidíte mňa ľudia, alebo kamaráti nabijú úplne perfektnú energiou. Potom mám radosť žiť. Počkaj, túto doprava? Cez guest room? No aká skratka, áno, cez guest room. Dobre, bežíme. Au! Vidíte, mapa je spoľahlivá vec, tá nám dobre pomohla. Toto je. Toto je, ale mal krvavú lepku na stene vždycky, keď ho ideme zabiť. To je ten brácha uchýl! Ty si jebač, kámo! Už viem, prečo tak ľahko dá ženy. Aha, takže že vraj mal naozaj city k tej Jovite, tej Mexičanke, ktorú sme odrovnali a že mu to je teraz hrozne ľúto a zapíja smutok už cez mesiac. Tak cool, môžem sa pridať, kámo, nemôžem si dať? Nemôžem si dať, úplne rád by som si dal, ale vidím a tak si nemôžem pobrať. Počkaj, tak si zhoda fľašu a pripijem s tým. Akže na tvoje zdravie, brat, že sme takí slobodní sexy muži. Nemusíme hľadať Jenny, my si vystačíme sami. S našimi pravačkami. Na zdravie. Nevadí, som mu to rozbil na podlahe. To ma dobre staví, ale skôr sa správa, ako keby bol zhulený, ako opitý, lebo úplne, že... Watch it, man. Dobre, tak ako ho zabijeme, dojdeme na to.
Ne, možno by som mu niečo mal dať do fľaše, alebo keď bude spity, tak ho zabiť nejakou čírou náhodou. Máme si zobrať tú mapu, čo sme našli vtedy, keď som zobral kameru, ale ja som ju zobral, takže... Tadá, počkaj. Tu je. A čo s tou mapou? Máme ísť do iného sklípka. Pa-pa-da. Tá šlapka ma ohovárala, nebudem sa s ňou baviť. Nestej mi za to, ženská. Dobre, tak tuto by mal byť vinný sklípek. Jop, tady je vinný sklípek, tak ideme niečo nájsť, čo by som mal použiť. Nejakú romantickú fľašu, nejakú dobrý ročník. A strý, co stojí nám za dobrý ročník, alebo mu dáme nejaký bžunt? 1950, to je bžunt. Tomu dáme. Zlý ročník, vtedy... Vtedy bolo moc vlhko ľudia a v hre moc kyselé víno jestli, viete, málo slniečko svietilo. Som im prdol. Dobre, tak asi tento vinný sklípek to nebude, lebo nevidím nejakú podozrivé svietiacú fľašu, ktorú by sme mohli použiť. O, tam hore niečo svietilo. Také. Áno, to je jediná svieti, takže tomu možno dáme. Víte, úplne inak ostatné, takže podozrivo možno použiteľná bude, tak si ju pomaličky zložím dole, pomaličky. Dobre, máme ju na zemi. A dá sa zobrať. Môžeme ju použiť? Lebo fakt iná ako ostatné, takže snáď sa to dá použiť. Vyzerá, že dobrý ročník. Ktorý to je? Ktorý to je ten? Není napísané. Asi 1960, no jasné, 1960. 1860, hej? Si robíte prdel. Také staré víno tu majú, však to už ani dobre nemôže byť. Viem, že víno, že čím starší, tým lepšie, ale majú zase svoju dobu starnutia. 1860, však to je víno je staršie, než moja profesorka dejepisu. Ty kokos. Počkaj, že by sme mohli zmiešať to víno s tými našimi... Ne, radšej si nebudem nič vybrať z inventáru, lebo toto zhodí na zem a rozbije sa to, tak najprv mu to donesem. A keď to nebude fungovať, tak by sme to zmiešali s tými tabletkami, čo sme našli v tej tajnej miestnosti. Tadá! Jak to tu čúra z toho odkvapu? Inak dosť nereálne. Lebo neprší už dobre dlho a takto, že by to čúralo v kuse, tak to musí mať obrovskú strechu. Dáme spršku. Lucius, takže provizorná sprcha. Stojíme a nič sa nemení. To je nerealistické, sprchuje sa mi to cez hlavu. Žalujem túto hru. There are some policemen in the house. Do us a favor and be polite to them. Shut up! I have a bottle! Nebudeš mi rozkazovať, kým mám dobrú fľašu, mama. Dobre, čau, ujo bochník, tu máš fľašu, dáš si? Daj si. Čo mám spraviť s tou fľašou, nepíše mi to? Počkaj, skúsim tam behnúť iba s tými tabletkami. Nedáš si tabletky zdarma? Tabletku. Kámo, potom to budeš mať úplne dobrý zrak, úplne, že uvidíš až na druhý koniec baraku, cez steny. Nechceš? Firehose is there good? Ja. Spravil som z toho sväté miesto. Hej, okej, okay. Ja to vzdávam, ja som debil. Vôbec mi to nejde teraz, idem sa zbýtať na Facebook. Ja som to vedel, že mu treba otraviť pite, už som sa dočítal na Facebooku. Ďakujem Alexovi Lovovi, dúfam, že som neposral to meno. Máme mu otraviť pite, ktoré má tuto v šatníku, takže sa tu zavereme do šatníku. Ja som nevedel, že to pite bude v šatníku, ja som myslel, že máme otraviť nejaké víno z pivnice, čo je sklep po česky. Alebo to, čo sú pod ním tie fľaše, ale to nešlo, takže treba toto pitie. A to ma nenapadlo, že bude v skrini, niekedy tie spojitosti sú nejasné. A, víte? Chuck Den... Pivo nás... sorry. Toto sa volá, že Chuck Dennis. A v reálnom živote to je Jack Daniels, napodobili ten design. A nazvali to, že Chuck Dennis. Tu máš fľašu, kámo. Tu máš ďalšiu, tak. Si frajer, tak tu máš pitie? Ja ti mám dať, ti ho položím, okej? Okay? Pí, prospej ti to. Počkaj, ja musím niekam pripraviť. To dám zase späť, alebo čo? Bitch. Ty gadžo! Please. I need to be alone now. Andrej, please. Oh, Lucius. One eternity later. Dobre, takže som späť. Vrátil som sa po dni. Toto je asi jediná epizóda, ktorú som nahrával na 2 dni. Včera som to mal nejaké zabugované. Proste to tam nešlo položiť. Ale teraz to už funguje tam na to miesto, že to môžeme položiť. A... nič si nevšimol. Super. Spravili sme to. Toto som včera nevedel prejsť, sakra. Nevedel som to tam proste položiť. Ale dneska sa to podarilo. Neviem prečo. Lucius z mňa robí prdel. Oh,
It's you. You did this! You little shit! You did it all! You... Takže naše sily zase stúpli a toto bol prvý človek, ktorý zistil, že sme to boli my. Ktorý to videl na vlastné oči. Tom? It's me, Charles. Please open the door. Oh shit, no. Not this, no. Not this, no. Mr. Wagner, I'm at a loss for words. You came to your own conclusions, Detective. Our family is suffering a great shame now. I have little hope after this. I want you and your men out of this house by nightfall. There's nothing more for you here. We'll take care of our own problems from now on. Again, I'm really sorry for your loss. I'll say a prayer for you and your family, Mr. Wagner. Forgive me, Father, for I have sinned. It has been, I don't know, a long time since my last confession. There's a family. Their home is befallen by calamities. I can't explain. I've been trying to help, but I may have involved myself too far. I've been having nightmares, terrible scenes playing through my head, and this family, they are the players. It sounds to me like this family needs help, my son. It sounds to me like the church should intervene. No jasné. Takže teraz sa do toho zapojí ešte kostol. Takže Lucius bude mať mega hrozbu pred sebou. Ne, že budú v dome krížiky, ale ešte príde farár a ten keď bude svetiť, tak to s Luciusom trošku zapráši. Ale tak uvidíme, ako na to odpovie diabol. Co diable? Hello, Lucius. Hello. To je všetko? OK, díky moc. Tak ne. Well. Dankeschön. Aby ne. But I do tire of these menial offerings. Maids, butlers, accountants, drunks. Don't you think it's time to up the stakes? Oh shit. Maybe make this a little more personal. Nah. There are some sneaky snakes in your fold. You need to weed them out of the grass. Nah. Let me show you something else you can do to help. Ale dnes naučím niečo nové, takže... Awesome! You have the ability to make people forget things. This can be very useful. No vymazať pamäť to by bolo mega, keď už ma niekto uvidí, tak musím trošku zmazať pamäť. Takže, ale máme na to iba nejaký krátky čas, takže vlastnosť číslo 4. Vymazanie pamäte. Poh! Super. The higher the stakes, my son, the more power can be derived from the sacrifice. Look mega. Closer to your foe, Lucius. Do me proud. Do me. OK, tak sme sa naučili novú vlastnosť za diabla a chce už, aby sme zabíjali trošku bližších členov pre nás alebo dôležitejších, lebo zatiaľ sme zabíjali iba služobníctvo, ožralov a neviem čo všetko, tak teraz už možno bude sa rodičov, alebo toho farára, ktorý príde. Ja fakt neviem. Marec. Že tráva je červená v týchto dňoch. Okej. Okay. A že si dobré ránko s Luciusom. Dobre, ale to už sa necháme na ďalšiu epizódku. Toto bola taká dvojdňová, zaujímavá. Nevadí, ja vám to zeditujem všetko do jedného. Dúfam, že sa vám táto epizóda páčila. Bol v tom chaos, jak svinia. Bol som vyrageovaný včera. Nevadí, uvidím sa pri ďalšej. Čaute. Uáža. Drop it.